Nazdar, majstri. Spustil som sa trošku do výroby táčej budky, tak to je to komplet. Použil som na to čisto odpad, čo som opravoval tú šmirkalku pre vnúčku, tak mi zostali odrezky také, čo je niekde aj 30 cm. Bolo to ohoblované, ale niekde bola hrubka 25, niekde bola 22, tak som to zobral ešte raz na hoblovke, lebo ono to bolo mierne svieže a bolo to slabúčko prehnuté. No a vznikol mi z toho takýto pekný materiál 15 mm, ktorý som si vlastne zrovnal. Ono je to už suché a podarilo sa spraviť takúto budku. Ono to není to ešte neskoro. Je to už vlastne už pre také druhy, pre takých opozdilcov, že ktorí z Afriky ešte len sem frčia a pre nich je vlastne, ja som si to niekde aj vyhľadal, čas vlastne koniec apríla a polovica toho mája, čo by akurát teraz sedelo a oni vedia využiť túto budku. To tam boli nejakí muchárik, biely, dažďovník, obyčajný muchárik, bielokrky. Takže takéto to vedia. Niektoré druhy zvládajú hniezdiť aj 2 razy za to obdobie, čo sú tu. Takže oni to dokážu využiť. Je to použitý smrek na to. Samozrejme, toto je také zatváranie, také smiešné. Mohol som to dať trošku dlhšie, ale aby sa to dalo vlastne chytiť, tak som tam prilepil a nástrojil zo pár klinčekov. Letový otvor je 32 mm, to pre tieto malé vtáky je taký štandard, čo im vyhovuje, tých 32 mm. To bidielko, to som dal 5 cm pod spodnú hranu, celkovo to bolo dlhé 8 mm hrúbka toho bidielka, je tuším nejakých 10,3 mm. Z tejto strany tu som prisponkoval siečku, ktorá sa používa pod kleber alebo nárohy alebo podobne, lebo po správnosti tá budka vnútri by mala byť z nehoblovaného dreva, ale ja keď som mal hoblované drevo, ja som si tým pádom vlastne aj prispôsobil hrúbky a šírky tých dosiek, aby sa niečo z toho dalo vyrobiť. Tak som to vyriešil takto, že som tam dal túto siečku. Ona je z takého dobrého materiálu, desiniami, sponkami. Ručnou sponkovačkou som to tam nasponkoval. Takže si myslím, že tí vtáci si budú vedieť poradiť. Striežka, tá je z 2 kusov. Tu je to takisto zlepené a zosponkované. Používal som vzduchovú pištoľ nastreľovacú. Tá je úplne super na takéto veci, na rýchle práce. Striežka. Keď som nepoužíval 90 stupňov, tak som používal, okrem toho som používal ešte 15 stupňový uhol. To je toto. Tu je 15 stupňov, takisto 15 stupňové skosenie je aj tu, aby nám sedeli tie uhle a tá striežka aby pekne dosadla. Takže vlastne aj na tomto prednom dieli, toto je predný a zadný diel, tiež tie vrchy sú v 15 stupňovom uhle. To jediné som ešte musel zaobliť túto hranu, aby keď ju otváram, to je samozrejme kvôli čisteniu, trošku som niečo lovil na tom internete, že čo ako, lebo neviem, či som nejakú vtáčiu budku asi na základnej škole robil. Odtedy nič, tak chcel som spraviť radosť aj pre vnúčku, že vlastne keď bude tá šmikalka hotová, tak tam bude aj vtáčia budka, hneď vedľa je čerešňa, dosť veľký stromček.
Zozadu som použil, to je strešná lata ohoblovaná, to som tu už mal hrozne dlho, to som tam prišroboval a ono sa to bude dať lepšie, takéto tenšie, zrovnať na tom strome a na 2 šrouby prišrobovať, aby lepšie ako keby, že tam nejaká široká doska, ktorá nám bude na tom okrúhlom kmeni vlastne všelijako kráčať. Takže k tomu smrekovému drevu použil som dosky, tam bola rovnaká šírka, to bolo nejaký asi 150 mm. To som pozrovnával na hoblovke, aby tam bola približne rovnaká šírka, takže nejakých asi 14,3 centimetrami vychádza tá šírka dosiek. Tu sú 2 rovnaké dosky, tu je jedna kratšia, tu je dlhšia. Tu sú 2 zlepené a tu je ako opora na tú striežku na zalepenie použité. Tu takisto pristrelím s klincami, použil som normálne 30 mm klinče do vzduchovej pištole nastreľovačky. Toto nemusí byť vlastne napevno, lebo toto nám, ten predok nám bude zabezpečovať vlastne servis pre tých vtákov. Toto lepidlo už, aby som ho konečne domíňal, lebo už ho mám roky a využívam ho už na všetko možné. S tou sponkovačkou alebo vzduchovou pištolou, to je úplne najviac super práca. Kto to má doma, tak isto to potvrdí. Stačí k tomu malý kompresor, tieto malé sponkovačky alebo klincovačky, tie sú nie nejaké náročné na ten vzduch, na to množstvo vzduchu. Toto si tam ešte, tam bola mierna vôľa, toto tam mierne pristrelím. Dobre. Takže takto z tejto strany. Tak od oka. Tie, ktoré sa mi nepodaria celkom nastreliť zarovna, tie potom pritlčem kladivom. Z tejto strany by mi to asi bolo lepšie na pohľad. Aha. Chcel by som originál klincovačku, tam má pohodne taký štíhlejší ten nos sa asi správne hovorí u týchto klincovačiek. Ja to pritlkám, aby človek sa niekedy dokáže o to poraniť. No, takže som to tam ešte aj viac, ale toto pre to čistenie tej budky bude stačiť. Dobre. Z tejto strany je to vlastne taký akoby excenter. Takto je hotová. A tu mám jasné nachystané dielce. Tu sú boky. 15 stupňový uhol. Tu mám pravítko.
Dĺžka je tu 29,5, takže no, 296 mm. Tu od tejto hrany tam je 335 mm. To sú dva kusy. A tu je jeden a tu je druhý kus. Toto je predná strana, tu je tých 15 stupňov uhol a budem merať od toho uhla dĺžku vlastne tej dosky. To je 315 mm. Túto prednú, ktorá sa pohybuje, doska, tak tá je dobrá, keď je o niečo užšia, aby nám cez ten predný otvor, aby sa dalo ľahko manipulovať s tým otvorom. Tu je zadná stena, tam som už nemal fakt, že žiadneho materiálu, tak som musel použiť aj toto. To bude všetko vnútri a bude to, no, tu je 333 mm je dĺžka toho zadného dielcu. 32 mm je vletový otvor, ten som dal z vrchu, keď to zmerám, z vrchu je 10 mm, 10 cm, 100 mm a z vrchnej strany je to nejakých 165 mm je dierka pre to bidielko alebo pre ten kolík, ktorý tam vložím. Ono to má 10,3 zhruba milimetra, tak trošku som zabrúsil do konusa ten predok a trochu tam dám lepidla. Takisto na túto vnútornú stranu použijem tú sieťku, aby tí vtáci nemali problém vyliezť von. Myslím si, že tá sieťka im bude stačiť úplne v pohode. Takže to, vnútorná strana tej latky, tá je pripravená. Tu mám 30-ky klince. Toto je zadná stena. Natočiť si treba správne tie latky tou krajšou stranou, aby to išlo von a to, čo není také až moc pekné, tak to by som to asi dal. To skosenie, tých 15 stupňov, to bude pekne sedieť na tej latke s touto hranou a s touto hranou. A nesiem tam trochu lepidla. Ono na ten začiatok je to najhoršie v tom, že nemá to jaký dobrý balans. Nechce sa mi teraz vyťahovať tie svorky do toho MFT systému. No poď lepidlo. Neviem, čo to spraví tam, kde je ten úzol. Keď tam budeme niekde nastreľovať. Ináč tento systém, že sa používa lepidlo a nastreľujú sa klince, tak ono je to
dosť pevný systém. Už to dlho tiež takto používam a je to rýchle. Dám si to na ležato. Je to rýchle. Tí, ktorí nemajú sponkovačku vzduchovú alebo elektrickú, alebo ešte aké sú možné, tak takým úplne stačia aj ihličkové klinčeky. Ten prvý úder záleží najvyššie na tom, lebo to lepidlo, pokiaľ trošku nezačne reagovať, mohol som si tam rovno podložiť tento kút, nech to mám v jednej rovine. No, asi tak. Pekne. Hovorím. To v tom prvom momente. Už keď je tam ten prvý klinček, ten sa celkom podaril. Utrieť, samozrejme. Teraz už to bude jednoduchšie. Takto na tú stranu. Lepidlo už by mi tak dlho nemalo stekať dole. Najdôležitejšie je tento predok s tou šikminou. Keď je tam ten prvý klinček, tak ono to už funguje ako taký pant a už sa to dá pekne korigovať. Ty som mal po ruke. Super. To poutírať. Ešte predtým, jak to lepidlo zaschne. Super. Tu treba, ja som si dopredu nemeral tú spodnú dosku. Toto tam bude pasovať. Len ho bude treba skrátiť. Takže toto je fajn. Z toho akurát len odrátam tých, koľko to bolo? 14,3? Nie, 14, no. Treba obrúsiť.
Na tejto vibračnej brúske mi to prestáva držať tá brusná sieťka, čo ma mrzí, no. Budem to musieť niekde zohnať náhradné asi. Tuto na tejto druhej verzii, tu som spravil tú spodnú časť dlhšiu, aby to bolo za čo chytiť. Takže tam nebudem musieť vymýšľať nejaké ďalšie upevnenia alebo podobne. Dobre, super. Takže máme lepidlo. Takže takto. Ono je to trošku prehnutá tá latka. Ale ničomu to nevadí. Takže je tam to lepidlo. A je to spodná časť, takže o to vôbec sa akože nejedná. Trošku to poutieram. A ešte zadnú stranu. Tých klincov mám dosť, takže ja s tým nešetrím. Toto trošku musím priklicovať, lebo tam vidím, že je tam trošku medzera. Ešte tam asi. Super. To by bolo. Toto bolo nachystané na striežku, takže na tú striežku tiež sú skosené tie hrany, aby to sedelo, lebo tá zadná stena tá bude vlastne opretá, takto, aby to tam ten sklon bol a aby tam neboli kolmé rezy. Zás to treba dať tam nejaké lepidlo. No a musím si zmerať tie latky. Aké tam veľké. Skúsim to.
No. Tak to si tu dáme. Jedna. Druhá. Odrežem tieto dve. To som si mohol dať aj tak v kope. To môže byť aj takto dosť blízko. Takto to môžem namerať, to je, mám ceruzku 14,8, takže 14,8 skoro dobre. Takže takto 14,8 a toto je dobré. Centimetrov. Dobre. Teraz tu. No. Super. Super, to sa bude dať. Dobre. Sieťku máme. Treba ešte kolík. To vypadá rovnejšie, tá predtým tá bola nejaká skrivená. To by bolo. Naznačiť otvory. Takže tuto to dám nejakých 7 a stadiaľ to tiež nejakých 7. Ono by to trebalo na obidvoch stranách rovnako, aby sa nám to nekryžilo, keď to budeme pohybovať s tou prednou stenou, lebo ináč sa to bude krížiť. Takže
Tu spredu dám trošku väčší otvor, aby to tam išlo ľahko. Trochu som zbrúsil túto prednú stenu, hlavne kvôli tomu, aby išlo ľahko pohybovať s ňou. Tak, no to vyčnevali 1,5 cm alebo tak nejak. Dobre. Toto je tenšie, 2,5. No, som to celé. Takto. Tu už mi odchádza to zaisťovanie autolog, alebo jak sa tomu nadáva. A tá vrtačka, to už hrozne dávno. Raz sa mi stalo, a to 2 roky dozadu, že len sa to voľne krútilo a nešlo to ani povoliť, ani zaťahnuť a príčinou bolo, že to alebo kvázi oceľová hlavička nebola oceľová, ale vnútra tam bolo plastové púzdro a na tom bolo plechové púzdro nalepené, takže, alebo zaistené takými plieškami. Dobre, toto je otvory na upevnenie. No. Tak, dobre. Tu mám túto latu. Tam už mám prevrtané otvory. Ale dám si tam lepidlo. Nezabudnúť, ja to dávam až teraz. Tu na tejto strane treba dať viac, lebo tu bude ešte plus striežka. Takže aby nebol zakrytý ten otvor, ja si to označím, kde dať lepidlo. Zás sú to len také zostatky, čo pozostávali všelijaké. To je také nepekné drevo, čo som už vlastne hodil do furika s odrezkami a furt sa mi tam dá ešte niečo vyloviť, čo sa dá ešte na niečo využiť. Aj to, čo napríklad není pohľadové, keď potrebujem niekde vytvoriť niekde základ, aby som mohol upevniť nejakú pohľadovú latku, tak sa mi na takéto veci to dobre hodí. Dobre, otvoríme. Doladíme podľa tých otvorov. Tak. Tuto som mal skrutky. Tuto sú tuším 4x40. 4x40 a sú to Lidlové. Veľmi dobre sa mi s nimi robí. Neni sú krížové, ale sú Torx.
alebo hviezdica. Trošku to pôjde do strany, ale to mi nevadí. A to je výhoda, lebo sa mi to dá s tým perfektne skrutkovať a není to ako s krížovým nastavcom, ktorý prestane alebo sa zodere veľmi rýchlo a nedá sa to poriadne šrobovať. To som mal tie latky na podloženie. Neviem, či ešte pre nejakého malého vtáčika niečo zostane. Aha, tam som mal dať niečo takéto. No. A tuto zase ešte tú striežku. Nezabudnúť na jednu vec, túto latku spojovacú nedávať ho moc nízko, lebo tu vlastne sa ešte pohybuje táto predná strana, ktorá by tam mohla zachytávať o tú stranu, o tú striežku alebo o tú výstuž, čo tam je, alebo spojnica, alebo ja neviem už, jak by som to nazval. A preto je lepšie to dať bližšie. Ja už tam dám akurát len lepidlo. Nasponkujem zo pár takto. Samozrejme, že tam mám hadicu zaistenú pod stolom. Dobre. Musím dať z tejto strany. Dobre. Takže toto by bola hotová budka, dá sa to takto otvoriť. A cez tieto dva otvory, spodný a vrchný, to už len zostáva upevniť nástrom. Hodím tam asi nejaký trošku zo začiatku nejaký nátier, niečo som mal tuším z minulého roka. Majstri, takže drevené vtáčie budky sú hotové. Tých odrezkov sa mi podarilo spraviť dve budky. 32 mm otvor, to je tak akože pre tieto malé vtáčence, oni to preferujú. Dá sa to otvoriť, vyčistiť. Tuto som dal nakoniec také plastové držiačiky, to sa dávalo vlastne ku ventilátorom stropným do sadrokartónu, buď sa dávala moždinka, alebo to išlo do stropu. To boli také univerzálne, tak to sa zahadzovalo, tak som mal zopár som ich mal doma, tak som to využil teraz tu. Takže bez nástrojova, očista budky. A asi to natrem niečím, jednou vrstvou, mal som tu nejakú glazúru, aby to drevo bolo aspoň trošku chránené, aby to hneď nezožltlo a nezošedivelo, a na striežku nalepím isto nejakú hliníkovú pásku, lebo stadiaľ to budú prvé isto problémy najväčšie a prišrobujem to rovno ostrom. To je na záver všetko.
Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.